Dobrý deň. V tejto krátkej ukážke by som vám rád predstavil rozdiel medzi štandardným a bezpečnostným oknom. Poďme sa pozrieť na štandardné, v súčasnosti bežne vyrábané a dodávané okná. Nedeliteľnou súčasťou každého okna je okenné kovanie, ktoré zabezpečuje otvorenie okna, rôzne spôsoby vetrania celého okna, ako aj správne uzatvorenie okna. Pre zaistenie bezpečnosti vášho domova je ale nevyhnutné, aby okno bolo odolné voči násilnému vniknutiu. Toto zabezpečuje v prvom rade okenné kovanie. Teraz vám ukážem, ako je možné štandardné okno ticho a rýchlo vypáčiť jednoduchým náradím, ako je napríklad takýto skrutkovač. Hotovo. Skrutkovač a pár sekúnd. Keby ste spali na poschodí, ani by ste ma nepočuli. Teraz vám predstavím okno osadené bezpečnostným kovaním MAKO, ktoré je určené na vyššiu odolnosť voči vlámaniu. Už na prvý pohľad je toto okno iné, a to hlavne použitím bezpečnostnej kľučky MAKO s blokovacím tlačidlom. Bez zatlačenia tlačidla nie je možné posunovať s kovaním. Samozrejme, všetky základné funkcie okna, ako je otvorenie, poprípade iné spôsoby vetrania, sú takisto možné, ako aj pri štandardnom okne. Základom celej bezpečnosti MAKO IS je bezpečnostný čap hrybíkového tvaru a takisto bezpečnostný protikus. Pri použití kľučky s blokovacím tlačidlom táto môže slúžiť aj ako detská poiska, keďže malé dieťa nedokáže zatlačiť a otáčať kľučkou súčasne. Pozrite, aké jednoduché pootočiť štandardnú kľučku. Len pár sekúnd. Tu máme okno s tzv. Bezpečnostnou kľučkou s počuteľným cvakaním. Aj takúto kľučku je možné relatívne jednoducho prekonať pomocou vŕtačky a ohnutého drôtu. Vidíte, ani tento systém neodolal. Teraz vám ukážem bezpečnostný test kovania MAKO IS v praxi. Na začiatku použijem už náš známy skrutkovač. Skúsim si pomôcť ďalším náradím. Toto naradenie je dostatočné, tak skúsim použiť ešte agresívnejšie. Nie, nie je to také jednoduché ani s
takýmto náradím. Okno je síce zničené, ale dovnútra sme sa ešte stále nedostali.